Takže čaute, takže dneska budem natáčať takto a toto video bude na YouTube aj na mojom kanáli na WhatsAppe a ideme hľadať 25 sladkostí. Takže počkajte, idem si tam po topánky dopredu a 25 až sladkosti. Mám takto rúbsak, ak vidíte. Mali by ste vidieť, tu je rúbsak, do ktorého to budeme dávať. Ja si obujem tieto topánky. A môžeme ísť na to. A toto video nebude mať žiadne zastavovania. Bude celé natočené, ani žiadne zostrihy, nič. Takže prepáčte, ak bude dlhé a dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A poďme na to. Rýchlo to prebehnem. No a tu je naša malinka s šteniatkami. Máš Maxík. A môžeme začať. Fuj. Ja sa riadne tiež najprv popozerám aj topánky. A neviem, ja idem asi takto popozerať tu najprv. Kde by to tak asi mohlo byť? Ja som mamine povedala, nech mi spraví také mega ťažké skríše, takže to bude veľmi ťažké. Takto. Aha, mám prvé. Wow! Pozrite, našla som prvé takéto parádne žuvačky. Mami, prosím, dáš mi to do rúbsaku? Takže mamina mi to začala odložiť, tu mám mamina. Dúfam, že ma vidíte. Mám to tam? Ano. Dobre, budem ti hovoriť, že nech mi to odložíš. A ideme hľadať ďalej, že pozrieme po trampolínu. Ja sa strašne teším. A možno, že to bude niečo aj tam hore. Neviem. Tak sa tam budem neskôr pozrieť. Zatiaľ nič nevidím. Idem sa popozerať aj tu. A tu sú ďalšie sladkosti. Pedro žuvačky. Jupi. Takže prepáčte, ak toto video bude mega dlhé, ale ja sa budem snažiť čo najrýchlejšie to nájsť. A poďme na ďalšiu vec, na tretiu. Je náhodou tu niečo? Nie. Nie je. Tu nič nie. Tu niečo je! Skittlesky! Jupi, super, mamina mi zatiaľ odloží a na konci, no v ďalšom videu vám ukážem, že čo som všetko aj našla a poďme ďalej hľadať. Tu niečo nie je, nie je, zatiaľ nevidím nič. Tu nič nie je. Hore asi nič nie je. Tu tiež nie je. Takže ja mám nápad. Poďme sa pozrieť na trampolínu. Na tú tam veľkú. Poďme tam. Takže máme už, koľko to máme veci? 3 veci. A tu nič nie je zatiaľ tu. Tu nič nevidím. Poďme sa pozrieť aj sem. Tu nič nie je. Za tým nič. Tu nič. Neviem, tu asi nič nie je. Ak tak senka sa poďme pozrieť neskôr. Zatiaľ tu nič nevidím. A poďme okúknúť moju trampolínu. Idem na nejakú poskákať. Jej! Dobre. Poďme sa pozrieť, co je to. Niečo po trampolínou nič nevidím. Po trampolínu asi nič nie je. Neviem, ale aspoň tu môžeme si kus poskákať. A pozrite, čo to tam je. Tam to voľačo. Ideme to pozrieť. Čo to tam je, takže sa obujem. Toto video má 4 minúty. Idem opatrne dole. Obujem sa. Takto mi to hejga, prepačte. Obujem sa riadne. Mám kus mokré topánky. Ponožky to nevadí, mám kus mokré. Kulatý obal. A to nič. Takže poďme. Tu popozeráme sa. Tu. A tu je voľaké niečo takéto. Dobre, to nikoho nezaujíma. Dobre, že môžeme popozerať aj tu v tomto záhone. Zatiaľ máme 3 z 25, ešte nám treba 22. Tu asi nič nie je. Neviem. Môžeme popozerať okolo záhonu.
Ja som ešte u mňa doma sladkosti nehľadala. Toto je prvýkrát, čo hľadám u mňa doma. A tu asi nič nie je. Moja mamka veľmi dobre skrýše vymyslela. Neviem. Wow, tu bola veľká mucha. Pozrite sa, tu som našla pitie. Takéto watercool, jahodové. Idem hľadať mamine, nech mi ho odloží. Jej! Tu je ďalšie. Počkaj, pozrite, tu je ďalšia vec. Toto som vždycky chcela. Jupi, to je takú spokečená, ale to nevadí. Jupi, žlto-oranžové, to mám rada. To je môj braček. Tu má siečko. Mamina mi to zatiaľ odloží, takže už len mi treba 20 vecí. Braček, to je uško, skoro spinka. Maminka. A ideme hľadať ďalej. Super, vidím ďalšie pitie. Pozrite sa, tu je ďalšie. Takže už len 19 vecí. Už len 19. Ďalšie pitie, super. Porozhľadám sa. Ja nič nevidím. Dobre, idem ďalej popozerať. Ty by ešte mohla byť niečo? Ale asi to už nič nie je. Nevadí, máme už len 19 vecí. Asi, hej. Dobre, že tu sa pozrieme, možno sa pozrieme do tejto kapsičky. Ďalšie skittlesky! Prečo toľko skittlesiek? Dobre. Už len 18 vecí asi, nie? Máme už len 18 vecí však. Dobre, už 18 vecí, už mám už... Aha, pozrite, tu je ďalšie! Takéto mňamky. Bejkros, picové. Takže... Už len 17 vecí. To bolo také rýchle hľadanie zrazu. Už len 17 vecí. Ideme sa pozrieť toto vedra. Ja tu vidím ďalší, pozrite sa. Lentilkového pajíka. Takže takéhoto lentilkového zriečika. Už len 16 vecí. A tu sa ešte pozrieme, tu nič nie je. Takže už len 16 vecí. Dáme odložiť si. Takýto lentilkový pajuk. Dobre. Sa porozhliadam. Už len 16 vecí, nie? Áno. Tu je ešte dosť veľa. Ale zatiaľ nám to išlo, akože som smutná, že to ide takto rýchlo. Ale to vôbec nevadí. Aspoň čo najrýchlejšie budeme môcť papať sladkosti. Sa popozeráme. A aspoň toto video nebude tak mega dlhé tu. Počkajte, že by som sa pozrela do kvetinača. Tam nič nie je. Tak poďte, popozeráme sa aj tadeto. Tu nič nie je, nič tu nie je. Tu v tejto diere, tam nie. Tak sa poďme pozrieť. Tam voľačo vidím, tamto, pri tomto. Tu je voľačo. Wow, pozrite sa, tu je kofola. Kofola 4 krabičky. Kofola, to je moje najobľúbenejšie pitie. Tak ideme ho zaniesť. Je ako ťažké, ja toto si nebudem dávať do tej tašky, to by som už potom nevládala. Nie, dám si to, tak si to dám senkaku do tieňa. To pitie. Akože ostatné veci si budem odkladať, len toto pitie si neodložím, lebo je mega veľké. Ja som už aj zabudla, koľko vecí nám ešte treba. Mami, koľko vecí? 15, nie? A potom si počítaš. Že 15 vecí už, on takže 5 a 5. OK. Že poďme ďalej popozerať sa tu. Mňa toto veľmi baví. Nič nie je. Nie. Ja mám nápad, že by sme sa mohli popozerať tuto. A potom niekde aj tam pred náš dom. Lebo tam som ešte nebola. Tu či náhodou niečo není. Tu nič nie je. Tu nič. Tu tiež nič. Pozrieme sa ešte senka dozadu. Či tu náhodou... pozrite sa, našla som kačičku. A pozrite sa, sú tu takéto aj piškoty. Takže už len 13 vecí. Že tu nakúkneme. Dobre.
Ešte pozrieme sem. Dobre, takže už len 13 vecí nám treba. Ideme si to dať odložiť. Nie, odlož mi to. Už len 13 vecí. Rúbsak je čoraz ťažší a ťažší. No, je to super sranda. Zatiaľ len 10 minút a 20 sekúnd hľadám. Dobre, ja som sa pozrela aj po túto kocku. Vidíte tam niečo? Nie, nič tam nie je. Nie, nič tam necítim. Dobre, takže sa ideme pozrieť pred dom. To bolo riadne dobre. Ja som si tam nemyslela, že tam bude niečo. Sa pozrieme. Ideme popozerať pred dom. Takže tu je moje okno, není na ňom nič. Nie, ani tu. Ja mám nápad, poďme sa pozrieť do topánok. Žiadne nič. A tu nič nie. Počkajte, ja som niečo uvidela tu, za týmto. Tu, cukríky, tieto. Ja neviem ani, čo sú to, ale asi mi budú chutiť. Mňam. Tu vidím ďalšie, pozrite sa, tu sú takéto zase. Takéto čokoládové vajíčka. Mňam, super. Už len 10 vecí. Čo by to tu tak mohlo niečo byť vôbec? Počkajte, pozrieme sa pre túto skalu. Nie, tu nič nie je. Takže už len 10 vecí. Zatiaľ máme tieto dve veci. A mne napadlo, že by sme sa mohli pozrieť tu takto. Tu. Tam nič nie je. Dobrý deň. A neviem, už len 10 vecí. Takže už máme čokoládové vajíčka, takéto divné cukríky, tie som ešte nemala, ale takéto nejaké mi chutia. Takže idem si ich dať odniesť, nech mi mamina dá do rúbsačíka. A posledných 10 vecí ideme hľadať. A nakoniec vám všetky tieto veci ukážem. A zajtra bude vlog, alebo no, potom bude ešte aj taký vlog, kde tieto veci budú. Zase môj braček. A to je moja mamka. Ona mi skryla všetky tieto veci. Dobre, takže tu už asi nič nebude. Ja by som sa išla asi pozrieť tam na tú stranu domu. Tam sme ešte riadne neboli. Chcete to tu takto popozeráme. Tam nič nie je. To bolo dobre, keby tam niečo bolo. Tu za zajkom nič nie je. Počkajte, podvíhneme, ha? Nič. Nevadí. Ideme ďalej. Ešte by sa tu... Pozrite, ja som to uvidela! Peniaze! Money, money, money. Dobre, takže už len 9 vecí. Tieto zvládnem držať aj v ruke, tieto si nemusím odkladať, takže pozrieme sa do stromčekov ešte. Tieto si dám do gačí, počkajte. Takto, tu ich mám. Takto. Dobre, môžeme ísť. Dobre, takže tu nič nie je ešte. Tu už nič nie je. Tieto tyčky. Nič nie je, nič nie je. Ani hore? Nie. Dobre. Ešte sa popozeráme tu na tieto. Pozrite, mám ďalšie dve veci. Tu a tu. Tu a tam. Už len 9, 8, 7. Už len 7 vecí. Tieto moje obľúbené cukríky. A tieto moje ďalšie obľúbené žuvačky. Tam sa ešte pôjdeme pozrieť. Ale teraz to idem odložiť. Pozrite, tam sú naše ďalšie. Počkajte, tam sú naše ďalšie. Tu máme ďalšie. Takže už len 6. Už len 6 vecí, takže som našla teraz. Dvoje tieto moje obľúbené žuvačky, Pedro. A iní tieto, tuc. Ideme si ich dať odložiť. Ja som taká šťastná, super veci dneska. Idem si ich dať odložiť, už moja mamka prišla a idem ich odložiť do rúbsaka. Teraz pôjdeme tam na tú stranu. Dúfam, že som žiadne sladkosti neprehliadla. Ale asi nie. A mami, že tieto peniaze mi odlož. Ešte peniaze. Mestí. Koľko? Pozrite, koľko. Mami, natoč, že koľko tam mám vecí.
plný rúbsak. Dobre, môžem? A ideš hľadať ďalšie? Poď, budem ťa natáčať. Dobre, poďte. Idem hľadať ďalšie. Mami, iba nič nešťukaj, dobre? Dobre? Dobre. Môžeme ísť. Takže ja by som... Aha, pozrite, tu. Tu sú ďalšie. Tu boli. A ja vidím ďalšie. Toto je na bok. Pip. Dobre? A tu už vidím ďalšie. Za týmto tu vzadu som našla ďalšie. Ty si to beriem už do ruky. A poďme ďalej, takže už mám 4 nám ešte treba nájsť. Poďme by nejaké mohlo byť aj v trhličke. Sa tam pozriem, ale nič tam nie je, takže poďte za mňou. Tu niečo nemôže byť. Nič nevidím. Nič, poďte. To je veľká obal z cuklíka. Dobre. Ďalej tu nič nevidím. Pozrite, tu som našla žuvačky ďalšie. Vedro, takže už mám 3 veci. Zase nič nie je, nič. Takže už mám 3 veci, takže ja by som sa išla asi pozrieť. Neviem kde. Takže poďme asi tam. Poďme sa pozrieť na okna vidíme. Poďme sa pozrieť do tohto. Zatiaľ tu nič nevidno. Poďme popozerať. Tu čo nevidím. Poďte. Tu nič tiež nevidno. Tieto kvety sú pekné. Dobre. A poďme. Ja tu nič teraz nevidím. Takže neviem, kde sa teraz pôjdem pozrieť. Kde asi? Plače ti vraciam. Dobre, idem toto ešte odlož, mami. Takže mami nám ako natočila. A ja sa asi pôjdem ešte pozrieť. Asi ešte tam sa pôjdem pozrieť. Aha, toto sa tam už nemesí, takže toto budem držať v ruke. Čiže idem sa ešte asi pozrieť. Tamto. Tam, asi by to mohlo byť tam tej kocke. Ešte 3 veci by som mala hľadať. Ja neznášam, keď mám posledné veci a ja neviem, kde sú. Chápete? Tu nič nie je. I'm sorry. Počkajte, tam niečo je? Nie, tam nič nie je. Dobre, takže poďme sa ešte pozrieť. Pozrite, tam som našla na aute, tam na kolese. Hej, to je dobrý nápad, poďme si popozerať auta, tu je. Takže už len 2 veci. Tu nič nie je. Tu na tejto kope nič nie je. Tu nič nie je. Tu už nič nevidno. Poďme sa pozrieť na toto druhé auto. Nič nevidno. Tiež nič. Ešte by som sa raz tu pozrela. Ešte 2 veci posledné. Fúha, ja fakt neviem, kde môžu byť. No ale to nevadí. To nevadí. Takže prepáčte, aj toto video bude mať viac ako 20 minút. Ale teraz sa musím posnažiť nájsť posledné veci. A toto video bude mať viac partov. Lebo mi to celé nebude chcieť dať na jedno video. A tu by niečo ešte mohlo byť. Čo tak pod týmto? A nie, nič. Iba mamkin telefón. Tu niečo v gumákach. Tu pod tým. Neviem, mňa to už kúsočky nebaví, akože baví ma to, ale už fakt nemám, už fakt neviem, tu niečo hore nie je, neviem, prečo by tam niečo bolo. Fakt už nemám šajnu, kde by niečo mohlo byť, už ma bolí ruka z toho natáčania, ale to nevadí, ja to vydržím.
aby ste videli všetky skrýše, takže tam nič nie. Máme ďalšiu skrýšu. Tu, neviem, prečo je to toľko pedrožuvačiek, asi preto, lebo ich mám strašne rada. A už hľadáme len poslednú vec. Dúfam, že to bude... Čo? OK. Na terase pohoda. OK, takže ja viem, kde je terasa a pohoda. OK, takže toto odložíme. Položíme si to sem. A terasa je tam. Tam to nie je, lebo tam sme už pozerali. Takže ideme tam. Je som tu. A teraz je pohoda, to vychádza, že by to malo byť na hojdačke. Ale ja nič nevidím na hojdačke. Pozrieme sa pod hojdačku. Ja nič nevidím na hojdačke. Ani nikde. Niečo pod tým nie je. Nie, nič. OK, takže toto veľmi nebola indícia pre mňa. Nemám šajnu, ale to nájdem. Táto indícia mi vystačí. A tuto sa budem ešte raz tam pozrieť. Ale tuto asi naozaj nie je. Sa skúsime potriasť. Nič neviem, čo mám kým. Telefón. A to asi nie. Toto niečo tu núka. Musím strečiť ruku. Nič. Dobre. Takže tu nič nie je schované. Nie, tu nič nie je. Okolo toho. Nie, tu nič nie je. Neviem. Idem asi na tú druhú terasu. Na tej. OK, takže to je veľmi zložité. Tu niečo nie je. Áno. Nie, nehovor mi. Oddychni si. Akože hovor mi, ale chápeš. No veď hľadám. Hop. Hop. Tu niečo nie. Ja čo keby sme to... Pozrite sa, ja som to našla. Jej, pozrite sa. Ja som to tam hodila, lebo čo je to už tu špinavé? Ja neviem, ale to som aj zašpinila. Takže toto je posledná sladkosť a v ďalšom videu vám ukážem všetky sladkosti. Takže sa máte na to tešiť a ďakujem, že ste toto video dopozerali. Prosím, dajte mi follow na toto video, srdiečka, lajky a ahojte.